Hello, máme tu prvé video do vlogu. Trepeme sa na Kôprovský štít. Ideme, že s Julkou, idem ja, ide Karin. Takže to bude veľmi zaujímavá cesta. Mali sme menšiu pauzu na Popradskom plese. A už ideme z Popradského. Teraz máme 3 hodiny cesty pred sebou. Po šutroch. Čiže jej. Ďalšia časť. Už máme slniečko za sebou. Už je tepličko. Ako tak. Tie kopce keď vidím, tak mám dosť. Sme ani v polke. Sme tak v štvrtine. Na leso. Priešli sme taký vodopád. Úplne, že kľúské kamene. Išli sme, že sme čupieli a proste sme sa posúvali. A ja mám poťak, hej. Proste, no chod s tým poťakom. Takže ja som... Tak ma bere do strany nebude. Takže ja som ho hodila Julke cez tie vodopady. Ale zvládli sme to. Tešili sme sa, že jej už jeden vodopad. A prišiel druhý. A už prestávam vládať. A dochádzam dých. Ďalší update. Práve sme také šutre zliezli. Teda vyliezli. Že ty kokos. Som hladná, nohy ma bolia. Kričím jak pes celú cestu. Ale ešte. Aspoň to. Lebo nohy akože minus úplný. Takže máme tu taký letový vlog. Už sme pri Himzovom plese. Proste to celé. Stretli sme Jojku. Asi budem mať reportáž s Jojkou. Takže... Tak, proste som povedal, možno to je možné. Do telky. Možno to je možné. Myslíš, že by mali spolutápať? Takže zvládli sme to, už ideme dole, bolia nás nohy. Ešte máme nejakú pol hodinu a dajme tomu 15 minút, kým sa dostaneme na Popradské pleso. Tam si dám polievočku, takže to ma motivuje celkom dosť. A ešte pôjdem na vecko, to sa tiež veľmi teším. A tak, zvládli sme celé Kôprovské sedlo. Ideme, dýchame a ideme.